Takže vítajte u nového videa. Moje meno je Epic a dnes by som sa chcel pozrieť na návrat Cada Bane, ktorý sa ukázal v minulej epizóde Bad Batch. Samozrejme, už je to video, ktoré je v podstate spoilerové, takže to vám asi došlo už z názvu. A keďže to už vyspoilerovala oficiálna stránka Star Wars a dáva o tom rôzne plagáty a obrázky na ich stránky, tak som sa rozhodol, že rovno takto urobím aj ja video, keďže tento spoiler je už vonku a každý o tom vie. No a tak sa dneska pozrieme na to, ako prežil duel s Boba Fettom, kde údajne podľa všetkých zomrel, no a čo s ním bude ďalej, ale predtým než začneme, určite dajte like na toto video, po prípade odberať zvonček a vám neunikneme ďalšie Star Wars videá, no a my môžeme začať. Naposledy sme Cad Bane videli v 4. sérii Clone Wars, no odvtedy pár rokov sme o ňom oficiálne nepočuli, ale dostali sme nedokončenú arku v Clone Wars, kde sme videli, čo sa s ním stalo, môžeme si to narýchlo povedať, urobil som o tom aj video, tak to len zhrniem. Takže naposledy sme Cad Bane videli v nedokončenej arke v Clone Wars, ktorá bola v podstate o tom, že Cad Bane sa spoločne s Bobom Fettom spojili, no ale neskôr Boba videl, aký je Cad Bane zlý na obyčajných ľudí, ktorí za nič nemôžu, a tak sa mu postavil. No a Cad Bane sa kvôli tomu s ostatnými najomnými lovcami proti nemu postavil, ale Boba ho vyzval na klasický ten westernový duel. No a podobný sme paradoxne videli aj v Bad Batch, aký mal Cad Bane s Hunterom, je to skoro rovnaké. No a teraz si povieme, čo sa stalo. So that's it. Just you and me then, Boba Fett. Boba tu má jeho brnenie, ktoré poznáme už z originálnej trilógie, takže počas tejto arky si ho dal dokopy. No ale obaja pomaly vyťahujú zbrane, no a vystrelia naraz a obaja sa trafia do hlavy. No a vyzerá to tak, že Cad Bane zomrel, pretože len spadne na zem. No a Boba Fett má ikonickú prehlbinu v helme, ktorú vidíme v originálnej trilógii. No tak sme dostali odpoveď na to, ako ju dostal. Dostali ju od Cad Bane, no a vďaka tejto prehlbe v podstate prežil. No ale my sme považovali Cad Bane kvôli tomuto za mŕtvého. Lucasfilm nejakú dobu dozadu povedal, že pracujú s ostatnými materiálmi tak, aby tieto Clone Wars arky, ktoré nie sú dokončené, mohli byť kánon. No ale znamená to teda, že čo sa stalo s Cad Baneom, keďže tu vidíme, že bol zostrelený, bol strelený do hlavy, no a potom ho vidíme v Bad Batch, ako sa vrátil. Lucasfilm nám však odhalil concept art pre Cad Bane v Bad Batch, no a vidíme tam samozrejme, že oproti Clone Wars má úplne iný klobúk a oblečenie, no a vidíme tu ešte jednu zmenu. Keď má dole klobúk, má na hlave ako keby nejaké kybernetické implantáty. No a to predtým nemal, takže to by mohlo znamenať, že duel Cad Bane a Boba Fetta sa už stal. No a tak dostal výstrel do hlavy, ale prežil to a má tam tak tieto implantáty a možno sa neskôr s Boba Fettom stretne. No a to je celkom dosť zaujímavé, že prežil tento výstrel, pretože vieme, že to prežil Boba vďaka mandalorianskej helme, ktorá je z Beskaru. No ale Cad Bane tam mal iba klobúk a nemal ho to nejako chrániť. Možno bol ten klobúk z nejakého špeciálneho materiálu, ktorý nejako dokázal aspoň kúsok zraziť ten výstrel z blasteru, a tak Cad Bane to nezabilo. No a možno jeho droid Todo 360 mu pomohol. To by aj mohlo vysvetľovať, prečo má Cad Bane úplne iný klobúk, ako mal v tej nedokončenej arke, pretože asi bol poničený z výstrelu, ale vo finále prežil. No a tak sa mohol tento duel odohrať a takto nám to Lucasfilm naznačil. Ako vieme, tak Cad Bane myslel na všetko. Mal rôzne gadžety, aby sa vyrovnal dokonca rytierom Jedi, a mal aj divné dýchacie trubice, ktoré mal iba kvôli tomu, aby ho síti nemohli škrtiť. No a myslím si, že mohol myslieť aj na to, aby ho nevedel zabiť výstrel do hlavy, a preto možno mal nejaký vylepšený klobúk, cez ktorý blaster nevedel až tak dobre preraziť. No a takto to mohol prežiť, a príde mi to veľmi zaujímavé, že nám odhalili práve tento concept art, kde vidíme, že má nejaké implantáty v podstate na vrchnej časti hlavy, čiže tam mohol dostať zásah podobne ako Boba, no a takto prežil. No a možno sa neskôr ukáže v Bad Batch a dá si duel s Bobom, alebo si s ním dá duel možno v live action podobe v Book of Boba Fett, ktoré vyjde už tento rok. Ale aký je váš názor na návrat Cada Banea a myslíte, že už sa tento duel s Bobom odohral, ktorý bol v nedokončených arkách v Clone Wars? Podľa mňa by to bolo zaujímavé, aj keď rád by som tento duel videl sa odohrať a videl, ako to celé bolo, no ale tak asi sa to stalo podľa toho konceptu, nie sme si úplne istí, možno to má kvôli nejakému inému dôvodu, ale vaše teórie a názory mi napíšte po toto video do komentárov, no ale ja sa s vami zatiaľ lúčim a nech vás prádza sila.